Takže čauťou, tohto ja v tomto si ochutnáme brainrotový, italianský brainrotový drink. A je to bobritový, banditový drink a to je toto. Nedám si srandu, je to bubble. Tak poďme na to, ja sa teším. Na tú slámečku, na tú stolík v aute. Tak, odpadky dáme do minikoša. OK. Wow. Počkaj, to nechápem trošku. Musím to zložiť tú slámku nejako. Dávam 8 z 10, poho. Je to teraz ochutnáč druhý. A nebolo. OK, môžeš to ochutnávať. Sú tam také čučoriedky, kámo. Sú tam také čučoriedky. No neviem, či sú čučoriedky. Ani ja neviem. Je to také riedké, kámo. No, dobre, no. Ako ti to chutí? Dobre to bolo. Koľko dáš bodov? 5 bodov, ale za 3 eurá teda to bolo ozaj drahé.